Tak zápas medzi Slovanom a Košicami sa v tomto momente začal. Ešte raz vám príjemné sledovanie od mikrofónu žela dvojica Andrej Fuchsa a Tomáš Surový. Nenehávajú priestor tomu hráčovi manévrovať na tej modrej čiare. Pekne prenesený puk na Bretona a výborný Godla. Tak pre Godlu veľmi dôležité, že predviedol už pár dobrých zákrokov. Mikuš sa snaží opäť preveriť brankára Slovana. Tá strela mu nesadla, ale Godla musel zasahovať. Preisinger toto iba stlmil, takže Lalond musí hrať v rohu. Dale. Je tam ešte aj Lukošík. Opäť táto aktívna peťka, ktorá dáva Košiciam zabrať. Preisinger získa puk a obrovská šanca, ktorú využíva Terek. Slovan vedie 1-0. Ale zaslúžený gól pre Slovan a hlavne od tejto formácie, ktorá primárne má postrážiť polokovú formáciu, ale je aktívna vpredu a je odmenená za svoju aktivitu. Plne zaslúžený gól tejto útočnej trojice. Že Lukošik tam prišiel pomôcť Preisingerovi, inkasoval tam nejaké údery, bola tam aj košická chyba. Ale veľmi dôležité prepáčiť, že Tomáš Terek čakal ako ten tretí hore, nedal sa tam zlákať, tým pádom mali aj tú príležitosť na tú prihrávku, bol otvorený pred brankovom priestore. Plne zaslúžený gól ešte raz z pohľadu Slovana. No Jaskelainen možno sa viac mohol vložiť do toho súboja s Preisingerom a potom Mikuš aj mohol dávať väčší dôraz práve Terekovi, aby tak ľahko nezakončil, lebo toto mal naozaj prichystané na podnose Tomáš Terek. Tak je to zaujímavé už od úvodu druhej tretiny. Slovák iba na Šileho a Peňo môže pokojiť situáciu, ale to sa nedeje. A Fidžis vyrovnáva na 1-1. Tak teraz slovanisti tak dlho išli s čbánom po vodu, až sa neroztrhol a Košice vyrovnali. Fidžis, ktorý udržal ten puk, áno, nikto ho nenapadal, ale veľmi dobrý detail z jeho hry a samozrejme potom prišiel tretí hráč hore, vrátil sa naspäť, čiže bol ten tretí hráč hore, nikto si ho nevšimol medzi kruhmi. Zase v podstate obdobný gól, ako dal Slovan, ten tretí hráč medzi kruží je veľmi dôležitý z pohľadu ofenzívy, ale ešte viac dôležitejší, aby ste ho pokryli ako defenzívne mužstvo. No a bol tam aj Marek Slovák, ktorý práve pripravil pozíciu pre Huntera Fidžisa. Tým vrchným útočníkom a je to veľmi ťažko braniteľom, pokiaľ to super nezareaguje. A z toho prichádzajú tie šance. A teraz prichádza gól. Brett Findley, Slovan opäť vyhráva 2-1. Polovica stretnutia za nami. Pelasi idú znovu do vedenia. Tak v podstate Slovan chodil okolo toho gólu. Prišiel úplne z inej situácie. V podstate z prechodu z obraného pásma do útočného. Krásny prechod po primantineli. Brett Findley nie je zrovna kanonier, ale je to tiež taký dríč. Hráč, ktorý tiež sa nebojí. A teraz využil to, že sa mu otvoril priestor. Bol tam výborne blokujúci hráč, ktorý odstavil obrancu z Košíc a potom už Ferenc bol ďaleko. Findley to musel takto vyskúšať. Áno, v podstate, ale Ferenc urobil dobrú prácu, vytláčal hráča do rohu. Možno ani Rečický je moc ním spokojný s týmto gólom, ale zasa Slovan mal aktivitu v posledných 5 minút a gól si zaslúžil. Holloway, ten je tiež už na ľadovej ploche dosť dlho. Bergman si musí dať pozor teraz a tu je veľká šanca Košičanov! Bartánus krásne vymiešal Godlu a je vyrovnané 2-2. Výborný forček, tu Marek Bartánus v podstate ešte dohral hráča. Berger, dobrá hokejka, výborná práca hokejkov. A tuto bola možno, nie že možno, určite nevýhoda pre Denisovi Godlu, pretože to bolo 2-0 a mohol aj čakať prihrávku na v podstate strelu z prvej a Bartánus to zobral výborne na seba na backhand a vlastne pomýlil aj Denisa Godlu v tomto prípade. No ešte ako pravák to mal dobre, mohol ísť krásne takto na ten blafák. No a tým, že Marek Bartánus skóroval, tak v historických tabulkách v playoff vyrovnal so 40 gólmi 5. najlepšieho Jana Lipianského. Polok nezískal puk. No ale dlho ho neudržal. Potom ani Lukošík. No to zaváňalo tiež nedovolným zákrokom. Ale Mikuš má šancu a Polok otáča na 3-2. Košice vyhrávajú. A tam prišiel turnover v strednej zóne. Úplne zbytočný možno. A potom krásna šanca. Krásne prevedenie. Exekúcia tej šanci. Už to bolo treba iba dobre trafiť. To Brett Pollock, taký kanonier zvláda.
aj Polok si veľmi dobre našiel ten uhol, nebol ani moc nízko, ani moc vysoko, proste našiel si presne tú líniu odkrytej brány po prihrávke, ktorá k nemu prišla. Nepriaznivý vývoj. To je to, čo sme spomínali, že Slovan je doma, ide hrať aktívne, ale hrá proti veľmi kvalitnému a skúsenému superovi, ktorý pod tým tlakom dokáže ten zápas hrať a ustať ho. Samozrejme, ešte koniec, ale zvládol ten tlak fantasticky. Pozor teraz na Slovan, pretože je tu vyrovnanie. Emil Poirier, tak toto je najlepšia odpoveď Slovana, aká mohla prísť. Je to opäť plichta. Tretina priniesla už 5 gólov, spomínal som to kedy, pred minútou a pol, hernou minútou a pol, že sme zatiaľ videli 3, ale teraz vidíme ďalšie 2. Ale teraz mi dá povedať, keď som spomínal, že Košice sú kvalitné, skúsené mužstvo, tak takémuto mužstvu by sa nemalo stať, že za stavu 3-2 takáto chyba pri pobuli v strednom pásme, že im takto prejdú do útočného pásma. Obrovská taktická chyba z pohľadu Košic, ale samozrejme, tým nechcem z neho nocovať prevedenie prechodu stredným pásmom Slovana. Opäť do plných pôjde Slovan a navyše to ani nevyšlo. Takže je tu priestor zase pre Košice. Slovan pýta si Pukberger a je to gól! Košičania opäť idú do vedenia. Chovan možno aj s tečom prepálil všetko, čo mu stalo v ceste. Košice vedú 4-3. Tak Chovan tuto zabrzdil. Ale... Holbej. Ale áno, tam Lukošik nehal proste, mal dosledovať, alebo ktorý to bol hráč, teraz neviem presne podľa čísla, áno, 70-ka, mal dokončiť Miša Chovana v bráni, vlastne odišiel od neho, potom tam 39-ka narýchlo, Pekararo išiel, čiže proste nie dobre zvládu tento vstup do obraného pásma z pohľadu Slovana. Pekararo na Holveja, Pekararo. Chystá si to na strelu, ale zatiaľ iba rozohráva puk na Mahbota, ten mu vracia, Mahbot sa dostáva do streleckej pozície, ešte ten puk môžu slovanisti dorážať. Pekararo, Holvej na Pekarára, Mahbot si pýtal puk, Mahbot, Bekeno chcel prekvapiť Riečického, ešte sú tam nejaké sekery, ale už je hra prerušená. Tak musia si dávať pozor Košičania, aby sa nenechali nejako strhnúť. A Mahbot tam posekal trošku Riečického, ale potom aj Berger Mahbota. Renford tiež neúspešný, Jaskelainen to predložil a Košice môžu dať gól na Petri a to sa podarilo. Chovan v tretej tretine dvojgólový a Košice sú blízko tomu, aby sa dostali už do vedenia 3-0 na zápasy. No a vidíme veľký odliv fanúšikov už z tribúny. Ale určite dneska nemôžu odchádzať, čo sa týka predvedenia hry a nasadenia Slovana nespokojný. Samozrejme výsledkov je to niečo iné. A určite strany divák pri televíznych obrazovkách si prišiel na veľmi dobrý zápas dneska. No áno, hlavne v druhej tretine. Teraz už len tento duel sa dohrá s tým, že Košičania získavajú tretí štvrtfinálový bod.